Čau Minecraftiaci, takže som tu opäť a neviem, či som vás ľúbil, či čo, niečo urobím. Neviem. A to je jedno. Dneska by som chcel nájsť stronghold. Pretože, musím vidieť, mám tu veľa blaze rodov. A ender perly, presne 16. Lebo som tu chodili po Endermania, tak kde som písal, aha, už hral som mapu. Normal. Tak. Ty blaze vám ani neukážem, pretože pretože ma tam strašne moc zabíhali ty koksom, bolo to strašne ďaleko. Je. Proste, tak no. My síce ešte dneska asi nepôjdeme do strongholdu, ale pôjdeme ho hľadať. Polovičku si tohoto zoberieme, pretože sa to vyrábalo. Áno. 10. No uvidíme. Každopádne mal by som to tu pri sebe. Jako sa vyrábalo ten stojan na varenie naturálnych elixírov, neviem, pozrieme sa. Kraftiny. Dawaj. Otaczam, okej, chód. Počkať, no sa to vyrábalo. No načítajte sa, no. No. Teraz som to dosral. Varný stran. No, se mi nechce načít, našel jsem to. Už tuším vieme. Teda viem. Potrebujem na to 3. Teraz jak to má byť, čo? Fuck. Som si mal pripraviť, čo? Oh my god. Počkajte, to nájdem a ok, zabudol som to povedať, za chvíľu sa uvidíme, ale už som zistil. Fuck, lagy. Lagy, neviem, ako vidíte. Na stránku. Jako sa venko to už tuším. Ok. 4. Tak tam. Tak a ten oný sa vyrábal zo železa. Kde je železo? Tu. Áno. Zo železa. Tuto máme, super. Voda by nebola. A je to je voda, super.
Ale my nemáme žiadne sklo. Ale to sa snad vyrieši teraz potom, čo si ja to zoberiem uhlia. Tak my si chvíľu počkáme. Ozaj, ja nemám netherwarty. Oh yeah. Ale boli ďaleko. No dobre, tak ja si tam vydám. Sice teraz mimo natáčania, len to teraz strihnem, ale ešte chvíľu sa uvidíme. Ok, som tu späť. No, zabil som aj gasa. Aj magma cream, čo je fakt super. Ok. No sa už mohol vypáliť. Aj tento. Sice som ho dlho vendiť v Nethery. No, tak asi sa to nehodilo tak. Ok, vrátil som sa. No už tam búchajú. Ok, tak máme všetko. A ja level, takže si budem enchantment veci. Ja asi ho nemoc. Čuli ste ho? Co je sranda? Jdem na chvíľu písmo. Ok, takže 1, 2, 3. Pomeň netherwarty. Si vyrobím tuším 2 tieto. Stojany. Takže magma cream. Myslím, dáme sosu gasta. Sem a sem si dáme no sem si dáme magma cream. Regenerácia. Máme redstone. To je fire resistance. My si musíme nájsť vodu. Voda. Voda. Ok, budeme mať nekonečný zdroj. Nalaguj. Koľko ti ďalej toto? 5., 6. Zdá sa mi, že som šikovný.
OK, vezmu si to takto. Tu máme také město. Je železo. Vykopeme si ho. OK. Tak. No je tak, počkať. Aha. Sem. Teda. Ok, máme nekonečný zdroj. Tak máme na 8 minut, čo je dobré. Regeneráciu máme na 2 minuty, se hloubí. OK, tady. Vlastně nejdeme taky iba jeden. A sem idem. Ale najprv tam musíme dať samozrejme také tie ľahvické. Takže prvne dáme magma cream a toto, teraz dáme blaze powder, no. Melony nemáme. Tu dáme... Pozor, není nové náhodou. Pozorme sa. No. Toto je na strange na silu. A vyrobíme si ještě jeden na silu. Kde to je? Tu. Ale my si tento ještě vylepšíme na 8 minut. Myslím, že to bude. No tak. Nějak. Takže nechápem, na čo som si ináč robil Fire Resistant, lebo není to predsa toto na jader. Ja som tam dala... Tak to musím mať. O 3, 6, 8... 3, 6, 8, 12... No ok, vystavíme enchantnu celé toto naše brněně. Na level 30. On si to pôjde. A my si budeme muset vyrobit luk. No, len doufám, že to bude len na jeden že nebude stačit teda. Nevím, jak se to rozvolá, si nemůžem vzpomenout. Ponúkne mi to je level 3. Ne, level 3 mi to asi neponúkne. Že to len takto. Som level 3, ne 4, nie 5. 3. Čo je na tom ťažké? Čo je ťažké na level 3? 3. Musím som s tou horkou radšej s tým oným. Naša. No teraz už by tam mohla... No, to je 2, to je málo. Fuck.
Potrebujem to len na level 3. Yes. Protection. Tak jasné. To vyskúšame na 4. Na 4 radšej. OK. Budeme dávať teraz na 4. Hovorím na 4, že to chceme teraz dávať. Dronovi tam chodia 3. Chodili. Ach, 5, no. Protection. Toto protection. OK, takže... Vyenchantený sa mi ľúbi. Malo by sa mi žiadne lagy, že potom ja si mimo kamery enchantnem teda look. V ďalšom dieli by sme mohli nájsť Stronghold a možno ešte ten diel by sme tam aj išli, alebo by sme teda možno ďalší no vidíme. Každopádne je to iba taká cesta, keby, no je taká cesta do endu, čo teda plánujem aj s Rabbi Jim týmito chlapcami, no. Kde ste kamenné, a to som. Fire. Takto. OK, ja si to pripravujem na regeneráciu. OK, tak ja sa pripravím, poďme z toho vyenchantnejšie meč a... Ale to už robím mimo kamery, takže čaute, ja sa s vami lúčim, že si na budúce pôjdeme do endu a možno to ukončíme, alebo až na ten ďalší diel. Takže čaute.